Pri nástupišti 2, pole 2, stojí rýchly 600 Slovenka z Košíc do Bratislavy hlavnej stanice, pravidelný odchod, 7 hodín, 40 minút, vlak je pripravený na odchod. Ukončíte nástup, vlak odchodíte. Nica Žilina, nástupišti 3, pole 4, príde osobný vlak 30.01, Zlojkovnova, nástupišti 3, pole 4, príde osobný vlak 30.01, Zlojkovnova. Yeah.